Ja mám pocit, že dnes je taká pretechnizovaná doba a aj prešpekulovaná a pre ľudí sa tie jednoduché riešenia, ktoré kedysi boli považované za prirodzené, stávajú dnes akoby nedostatočnými. Čiže keď je niečo jednoduché, tak majú pocit, že to nefunguje. Klasický príklad je napríklad bolesti. Máme sedavé zamestnanie, častejšie nás bolí chrbát a úplne najjednoduchší spôsob a najprirodzenejší je cvičiť alebo teda doplniť tú pohybovú aktivitu, ktorá mi chýba. Lenže pre ľudí to prípada také primitívne, jednoduché, že radšej budem hltať lieky, ako by som schudol 10-15 kg nadváhy, radšej budem hltať tabletky od bolesti, ako by som 10 minút denne cvičil. Ten nejaký zakorenený zlozvyk, že všetci druhí sa majú o mňa starať, len ja sa nemusím, to ešte stále majú ľudia hlboko v hlavách. Človek sa musí donútiť k tej láske, k práci v rámci psychickej hygieny a vlastne psychickej sebeobrany, pretože keď ju budem celý život robiť s nechuťou, tak sa zničím. Dostanem infarkt, porážku, vredy, vysoký tlak, môže mi to spôsobiť trvalé následky, môže mi to spôsobiť predčasnú smrť. Čiže ľudia, kým nepochopia, že akúkoľvek prácu, aj takú, čo povedzme spoločensky nie je celkom docenená, musia si proste oni sami vytvoriť nejaký pozitívny postoj k tej práci. Navnadiť ich na to, že tá prvá pomoc nie je problém sa ju naučiť, že je radosť ju poskytnúť a že tie dobré pocity z poskytnutia prvej pomoci niekomu, kto je v núdzi, keď to spravím len raz alebo dvakrát za život, tak je to dobrý pocit, ktorý pretrváva dlhé roky.